Dobrý deň, ja vás zdravím, moje meno je Martin Pagáč, zastupujem spoločnosť Hobart. Dnes na Gastrovízii sme chceli hlavne ukázať našu umývačku Premax Hobart AUPL. Je to umývačka, ktorá vlastne ako jediná na trhu umožňuje umývanie tanierov bez predumývania. Hlavná výhoda tej umývačky je, že nemusím predumývať. Môžem ten riad dať do umývačky tak, ako je. Čiže šetrím čas, šetrím energiu, spotrebu vody, šetrím chemikálie, v podstate všetky energetické veci, ktoré riešim v rámci provozu. Riešime komplet umývanie, máme možnosť umývania riadov, máme možnosť umývania príborov, skla a v prípade párneho programu, ktorý tento model umožňuje, tak vieme umývať aj príbory. Značka Hobart, nemecký výrobca, sa odlišuje hlavne tzv. Dvojúrovňovou filtráciou znečistenej vody. Čo to znamená? My predtým, ako umyjeme riad, tak spláchneme jemné nečistoty do odpadu a predtým, jak prebieha oplach, tak to urobíme znovu. Spotrebujeme na to asi 2 deci vody, ale tým značne chránime kvalitu vody, ktorá sa nachádza v nádrži. Zákazníkov najviac zaujíma kapacita, čiže majú nejakú svoju prevádzku, v ktorej potrebujú vyriešiť nejaké množstvo obedov, jedál, nejakého množstvo riadu a my im na základe toho nadefinujeme stroj, ktorý oni pre tú danú prevádzku potrebujú. Prevažne je to naša iniciatíva v spolupráci s našimi partnermi, ako je spoločnosť AA Gastro. Takže my sa snažíme edukovať trh a dať odborníkov, výrobcov, gastrofirmy na jedno miesto, kde môžeme našim koncovým zákazníkom ukázať, kde dneska tie technológie sú a čo tie technológie vedia. My si od toho sľubujeme to, že viac zákazníkov sa dozvie o tých ekonomických a ďalších výhodách, ktoré značka Hobart poskytuje.